Potrebujeme si uvedomiť, že je veľmi dôležité, aby sme poznali meno Pánovo. Dnes budem o tom hovoriť. Meno Pánovo, čo znamená a na jednej strane, pozri sa, v Božom slove je napísané, že nevezmeš Božie meno nadarmo. A potom tam máme napísané, že máme používať meno Pánovo, že sme ho dostali, aby sme ho používali. Teda, ako nakladáme a narábame s Božím menom, vôbec nie je jedno a potrebujeme, aby bola jednota medzi vierou v našom srdci, kým Boh je, kým Ježiš je a ako toto vieme vo viere vyslovovať a prijať, lebo od toho sa odvíja, aká moc vychádza aj z nás a z našich úst. A viete, že menom Pánovým sa dialo mnoho zázrakov. V Skutkoch apoštoloch to budeme čítať v niektorých miestach, ale chcem, aby sme sa ešte pomodlili, takže povedz so mnou, zákon ducha života ma oslobodil od zákona hriechu a smrti, lebo nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. On vytrpel za moje hriechy z lásky k Otcovi, aby ja som sa stal Božou spravodlivosťou v ňom. Môj život je skrytý v Ježišovi, ktorý je Pánom života a ja v Neho verím, preto som prešiel zo smrti do života. V ňom som ospravedlnený, vykúpený, uzdravený, oslobodený a získal som v ňom dary milosti. Verím, že on je mojou posilou a pomocou v každom čase. Preto odriekam sa každej tradície, ktorá ma odtrháva od Svätého Ducha a prehlasujem, že som Božím nadobudnutým vlastníctvom v Ježišovi Kristovi. Amen. Haleluja, sláva Pánovi. Takže je dôležité, aby sme prehlasovali o sebe a aby sme prehlasovali aj do ponebeských oblastí hodnoty, ktoré máme, ktoré sme a zároveň, keď to hovoríme, tak aj sami k sebe hovoríme, aby si uvedomoval, kto si, čo si od Boha získal, kým On je pre teba a všetky tieto veci má Boh pripravené pre každého jedného z nás. Takže je veľmi dôležité, aby sme mali Pánovo meno, aby sme ho poznali a aby sme vedeli vstúpiť do požehnaní. A teraz, aký je rozdiel medzi zjavením a vysloveným slovom, tak v tomto môžeš vidieť, že sú ľudia, ktorí používajú Božie meno. Máme prikázanie, že nebudeš používať meno Božie nadarmo a môžeš vidieť, že v hovorovej reči veľmi veľa ľudí hovorí a používa nadarmo Božie meno, a Božie meno má byť oslávené. Ale keď je používané len tak, alebo ľuďmi, ktorí nevedia, čo hovoria, tak vtedy sa to stáva vlastne rúhaním voči Bohu. A my potrebujeme poznať, čo o tomto hovorí Božie slovo, aby z našich úst vychádzala viera v Ježišove meno a čo to obsiahne, čo to je, s týmto sa chcem zaoberať. Teraz nebudeme premietať citáty, možno keď si zapisuješ, len si zapíš, kde sú
ale ja prejdem viacej miest a budem citovať Božie slovo. Vždy sa len zamyslíme nad konkrétnymi veršami a niečo si k ním povieme. Izaiáš 7.14 hovorí: preto vám dá sám Pán znamenie. Hľa, panna počne a porodí syna a nazve jeho meno Immanuel. Takže máme v Izaiáš dopredu hovorí, že panna počne, porodí syna a dá mu meno Immanuel. Čo to znamená? Boh s nami. Je s tebou Boh? Chodíš ty s Bohom a Boh chodí s tebou? Kto je týmto Bohom? Jednoznačne sa to vzťahuje na Ježiša Krista a nie je iná osoba, na ktorú by sa toto dalo vzťahnuť. Izaiáš 9.6 hovorí: lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. A kniežatstvo bude na jeho pleci a nazvu jeho meno Predivný, Radca, Silný Boh, Udatný hrdina, Otec večnosti a Knieža pokoja. A teraz pozri sa, sú ľudia alebo skupina ľudí, ktorí hovoria, že je veľmi dôležité, aby si poznal Boha a aké je jeho meno. A potom ti sa snažia natlačiť ti, že jeho meno je Jahve. A slovo Jahve alebo Jehova znamená som, ktorý som. Ja som. Áno? Ale to sme aj my. A ja som. Aj ty si. Každý je. Áno? Ale Boh je ten ja som, ktorý som bol, ktorý budem. Budem, ktorý som bol a ktorý som. A bol som, ktorý som, aj ktorý budem. Všetko vo všetkom je Božie meno. Čiže o to väčší je on som, ja som, ako my. Naša identita je v duši, ale jeho identita je v duchu. My sme dostali ducha, každý jeden, ale naša duša robí tú identitu, kým som. Čiže tam je moja osobitosť, tam je moje ja v mojej duši, kdežto Božie ja je duch. Haleluja. A zároveň sme tu povedali, že predivný. To znamená, nie je to také jednoduché pochopiť. Je divný, je to zakryté pred mnohými. Potom je radca. Aj na Svätého Ducha je meno radca. Potom silný Boh. To znamená, že je plný sily a moci. Potom udatný hrdina. Otec večnosti. To znamená, je od začiatku, od večnosti a je knieža pokoja. Zase syn nám je daný a jednoznačne tieto mená sú vzťahované na Ježiša Krista. Takže keby prišiel k tebe nejaký svedok, ktorý tvrdí, že jeho meno je ja som, čiže Jahve alebo Jehova, tak môžeš vidieť, že Božie slovo viacerými prehláseniami a zjaveniami hovorí, kto Boh je. A tu máme mená vzťahujúce sa na Ježiša a to ešte nie sú všetky, lebo na konci, ak v zjavení, dostáva meno slovo Božie. Ezechiel 36:22. Preto povedz domu Izraelovmu, takto hovorí Pán Hospodin. Nie pre vás to činím, dome Izraelov, ale pre meno svojej svetosti, ktoré ste poškvrnili medzi národami, kam ste prišli. Takže všimni si, aj Boh sa ťa nezastane
preto, pre tvoje modré oči, alebo hnedé, alebo aké máš, ale zastáde sa ťa pre samého seba, kvôli svojmu menu, preto kým on je. Teraz sa preúpneme do skutkov, čiže ideme do Novej zmluvy a v skutkoch 2.21 a Rímanom 10.13 je identický verš a bude, že každý ktokoľvek bude vzývať, alebo kričať, alebo volať meno Pánovo, bude spasený. Takže všimni si, aké je dôležité Božie meno, ale nie ten názov. Nie, lebo vieš, po slovensky je to Ježiš. Po česky je to ako Ježíš. Po rusky Jesus. A v rôznych, a povieš dobre, ale správne je len hebrejsky Ješua Hamešiach. Toto je správne. To všetko, čo vy ostatní hovoríte, to není o ničom. Nie, vieš čo, tu vôbec nejde, ako to znie, v ktorom jazyku, tu ide kto a aké meno má, či má meno slávy a či obsahuje moc a silu to meno. Tvoje meno má akú váhu? Hovorí o tom, aký si človek, aký máš charakter, aký si spoľahlivý, kto vlastne si, kým si a hovorí to o tebe. Preto napríklad jeden podnikateľ si nemôže dovoliť pošpiniť svoje meno svoje, ktoré vložil do toho, čo robí nejaký remeselník, lebo keď urobí nejakú prácu zle, tak to hádže zlé svetlo na toho, kým on je. Pamätám si, že raz išli točiť náš technický tím, kameramanský išiel točiť nejakú akciu a že stačí to urobiť tak a tak. Nie, my to potrebujeme urobiť na úrovni, lebo my sa za to podpisujeme, teda je tam naše meno. Kto sme? A toto je dobré uvedomenie, lebo dávame vlastne svoje meno na trh, kožu na trh, kto si, a teda nie ako sa to píše, ale čo to obsahuje. Toto je veľmi dôležité. Poznáš Pánovo meno? Čo to znamená? Vieš, kým on je? Čo to jeho meno znamená? Čiže nie ten názov, že Ježiš, ale to meno na Slovensku omiela spústa ľudí a vôbec tým ani len nemyslia na Boha. Na Vianoce zanedlho bude takýto sviatok, tak tam je Ježiško a to znamená, že čo ti priniesol Ježiško? Alebo akého Ježiška som dostal a vyťahne nový mobil. Hej? Takže Ježiško je mobil. Napríklad. A potom, keď niekomu niečo spadne, tak vysloví meno Božie. Keď niekoho niekam pošle, tak takisto môže tam používať toto meno. Všetko možné ľudia povedia a toto, keď nerozumie človek a vyslovuje Božie meno nadarmo, tak je to jeden z vážnych hriechov a ľudia sa tvária, ako že je to v poriadku. Pravdu povediac, viac mi vadí, keď počujem napríklad neveriacich, keď spomínajú hociaké orgány v svojej výrečnosti, ako keď používajú Božie meno. Mňa toto viacej bolí. Ani o tých orgánoch, keď hovoria, tak nevedia, čo hovoria a nerozmýšľajú nad tým. Takže keď napríklad sa ich spýta, že čo si ty myslel, tak úplne ho zaskočíš, on nevie. No čo som myslel? No povedal si, že ja a povedal si nejakú vec, že čo to je, že sa ho na to spýtaš, tak on pozerá a nevie, o čom hovoríš.
A dokonca je v spoločnosti, keď sa vyjadruješ hrubo a sproste, to znamená, že vtedy máš nejakú hodnotu. Vážne, ľudia toto myslia, alebo dievča povie, ten vie tak sproste zahrešiť, ten ma bude vedieť ochrániť. To je dobrý muž. Takého by každá chcela. Dúfam, že nie. Takže povedali sme, že každý, ktokoľvek bude volať, vzývať, kričať na meno Pánovo, bude spasený. Bez toho sa nedá prísť k Bohu. Bez toho nie je možná záchrana človeka, aby poznal a volal na meno Pánovo, a teda nie je jedno, ako to človek použije, lebo buď sa to stáva hriechom, alebo vie cez to tvoje prehlásenie prejsť Božia moc a sila, aby bol človek zmenený. A predstav si, napríklad v Skutkoch apoštolov, vôbec to nebudeme čítať, ale prvý zázrak, ktorý urobil Peter a Ján, vošli do chrámu a tam je chromý od narodenia. A čo mu hovorí? On tam žobre, žiada si od ľudí, ktorí vchádzajú, aby mal nejaké živobytie. A Peter mu hovorí, pozri na nás. Kúkol a povedal, no asi nič moc. Že zlato a striebro nemám. No tak to už to úplne bolo zlé pre ňoho. Ale čo mám, to ti dám. A čo potom povie? Čo potom hovorí? Čo potom povie Peter? Povedz to nahlas. Vieš, čo hovorí? V mene Ježiša postav sa na rovné nohy, chytí ho za ruku a zdvihne ho. Všimni si, povie v mene Ježiša. Tak túto formulku si treba zapamätať. Často ľudia napríklad, keď sa za ňo pomodlíš, tak on povie, vieš čo, tá modlitba sa mi tak páčila, napíš mi ju, alebo kde je, ja sa ju tiež chcem naučiť. Modlitba nemá vychádzať z naučenia o nejakých slov, ale má vychádzať zo srdca prehlásenia tomu, čomu verím. A teda, keď Peter povie v mene Ježiša Nazareckého, postav sa na rovné nohy, tak on hovorí, tým, kým je Ježiš, pre toto meno a za tým je celý obsah tých vecí, kým Ježiš je, vstaň. A teraz pozri, toto isté vieme aj my povedať, tú istú formulku. Vieš sa to pomodliť? Vieš. Vieš potiahnuť vozičkára z vozíka a povedať túto vetu? Vieš. Vieš ho potom zdvihnúť a posadiť naspäť do vozička, keď preletel okolo teba, jak si ho potiahol? Vieš. Ale to, aby on začal behať, to nevieš. Tak je. Takže není to v tej formule, čo hovoríš, a nie je to v tom názve, že či je to J-A-H-V-E, alebo J-H-V-H, alebo Jehova, alebo niečo také, ale je to, že kým je pre teba. Kto je pre teba? Skutky 8.16. Lebo ešte nebol zostúpil na niktorého z nich a boli len pokrstení v meno Pána Ježiša. Takže všimni si, že aj krst je do mena Ježiša a do toho, čo pre nás urobil. A teraz zase je ďalšia skupina ľudí, ktorí sa budú naťahovať. Takže len v meno Ježiša treba krstiť. Otca a Svätého Ducha vôbec netreba. Hej? Lebo predsa krstí sa do mena Ježiš. A všimni si, toto napadne presne tých, ktorí nerozumejú podstate a
ale chceli by byť chytrí a vyučovať iných. Pokiaľ si pokrstený do mena Ježiš a je to pre teba len nejaká formula a nerozumieš podstate veci, tak vtedy to nemá váhu pre tvoj život. Ale tu môžeš vidieť, že sú v Božom slove Božie prehlásenia, ktoré nám zjavujú, kým Ježiš je, kým bude, aké má meno, a preto my potrebujeme poznať podstatu a nie formulku alebo vonkajší povrch. Ježiš hovorí farizejom čo? Ste ako vybielené hroby. Zvonku je to krásne na bielo namalované a vnútri sú mŕtve kosti. K tomuto pripodobuje Ježiš živých ľudí. Zaoberajú sa vonkajšími vecami, vedia to dobre artikulovať alebo dobre pritom vyzerajú, ale podstata im uniká. Preto my potrebujeme vždy pochopiť podstatu, uchopiť podstatu a potom tvoja modlitba má celkom iný zmysel, inú hodnotu a na tvoje slovo, keď sa budeš takto modliť, tak vozíčkar vstane a bude chodiť. Potom nastal veľký rozruch. A môžeš si prečítať v skutkoch, keď Peter hovorí, keď ich vyšetrovali, že jakým spôsobom sa toto udialo, tak hovorí, že moc jeho mena, pre jeho meno, tým, kým je, tak učinila to, čo vidíte, že on chodí. Že vstal. Že čo na nás pozeráte, ako by sme to my s Jánom dokázali. To sme neurobili my. To urobila moc toho mena, kým Ježiš je. A všetci boli úžasnutí, lebo Ježiš už bol úspešne ukrižovaný a už sa ho zbavili. Už prišla smrť na ňo, ale aj na ich deti, na to zabudli. A zrazu to pokračuje ďalej. Ďalej sa dejú zázraky, znamenia. Ďalej sú ľudia oslobodzovaní. A v čom? V mene Ježiša Nazareckého. A skrze jeho meno, pre jeho meno, tým, kým on je, sa vedia udiať tieto veci. Pozrime sa skutky 15:26, alebo len si vypočujte. S ľuďmi to, ktorí vydali svoje životy za meno nášho Pána Ježiša Krista. Všimni si, že vydali svoje životy za meno nášho Pána Ježiša Krista. Takže tu v 15. kapitole je hovorené o Pavlovi a Barnabášovi, že to sú mužovia, ktorí vydali svoje životy za meno Pána Ježiša Krista. Boli kameňovaní, bičovaní a tak ďalej, zažili všetky tieto veci. A kto z vás by to urobil pre nadpis na tričku? Aj? A bolo by tam Ježiš. Všimni si, len preto to vedeli urobiť, lebo rozumeli a chápali, čo robia a mali osobné zjavenie v svojom srdci týchto vecí. Amen. Takže pre Ježišové meno treba položiť svoje vlastné duše. Spasenie je úplne zadarmo. Srdcom uveríš, ústami vyznáš a máš to. Ľahké, nie? Kto by toto nevedel? A potom všetky benefity ku mne. Všetky benefity poďte ku mne. Všetko chcem. To, čo som nemohol v starom živote dosiahnuť, keďže som to robil vo vlastnej sile, tak teraz sa tu pomodlím túto modlitbu a teraz to všetko na mňa padne a úžasný život ma čaká. Je kresťanský život úžasný? Je. Keď sa ma niekto pýta,
že či bol lepší život predtým alebo potom. Jednoznačne potom. Predtým som bol ľahkovážny, vôbec nebol problém klamať, to bola bežná súčasť života. Dnes to robí väčšina ľudí, málo kto je ten, kto neklame. A život sa mi stal oveľa zložitejší a ťažší, keď som sa stal kresťanom. Musel som sa meniť. Bez toho sa nepotrebuješ meniť. Len si tak klžeš životom a hľadáš, kde, čo využiješ, akým spôsobom a nazve sa to chytráctvom. Áno, ale ten život je prázdny. Nemá hodnotu. Dôjde ku koncu a na konci sumár toho je nič. Zbytočne zabitý čas, zbytočne prežitý život a výsledok večné zatratenie. Kdežto tvoj život, keď si sa obrátil, dal si Ježišovi svoj život, tak tú hodnotu nadobúda práve tým, ako žijeme pre Ježiša Krista. A kým pre nás je jeho meno, sa ukazuje tým, koľko a čo sme ochotní za to meno dať. Ktorí vydali svoje životy za meno nášho Pána Ježiša Krista. A pozrieme ešte zjavenie Jána 19:16. A na svojom rúchu a na svojich bedrách má napísané meno. Kráľ kráľov a Pán pánov. Prečo má meno nad každé meno? Nie také meno, ako je jeho meno, preto, lebo zaplatil obeť za celé ľudstvo, porazil diabla, všetko to, čo dosiahol a to, čo Ježiš priniesol ako človek v tele, tak prinieslo zásluhy jemu a zároveň prinieslo benefity pre nás, lebo to urobil pre každého jedného z nás a nadobudli sme to práve skrze vieru, teda toto je meno Pánovo. Spievali sme a uctievali sme Pána. Ty máš meno slávy. Ty máš meno spásy. Toto je jeho zásluha, jeho meno. Toto je v jeho mene. A každý, kto bude vzývať, volať na toto meno a porozumie, kým Ježiš je, tak vie prísť spása, záchrana, uzdravenie, oslobodenie, vzkriesenie, Božia moc do jeho života. A takisto aj ty, keď sa modlíš v tomto mene, tak vtedy sa toto vie udiať. Takže aký je rozdiel medzi zjaveným a vysloveným slovom? Že keď nemáš zjavenie a vyslovuješ toto meno, tak nevedia sa tie veci udiať, lebo je to vyprázdnené z moci. A my nemáme vyprázdňovať Božie slovo, my ho máme naplňať. Moc a silu zjaveného mena Božieho dáva Svätý Duch. Preto nevezmeš Božie meno nadarmo. Toto je vážna vec. Nevezmeš Božie meno nadarmo, lebo nemôžeš ho používať aj na to, aby bol Boh oslávený, aj na to, aby to bola nadávka alebo nejaký výlev z úst. Neviem, keď ste pozerali napríklad videa. Keď počuješ video z Ruska, tak tam končí to tvoj mať. Hej? A keď je to v anglicky hovoriacu, tak tam je oh my God. Hej? A tá istá vec sa udiala. Hej? Čiže všimni si, že jak je to sprofanované aj v iných rečiach, jak často je Božie meno používané nadarmo. A keď toto ti je priateľné a deje sa to
v tvojom živote, že nerozoznávaš tieto veci, alebo im nedávaš na toto dôraz, tak potom, keď vyslovíš Božie meno a chceš, aby za tým sa vedela demonštrovať Božia sila a Božia moc, tak sa to nedeje, lebo nemôžeme tým istým jazykom aj hrešiť, aj používať Božie meno, aby sa udiali divy, znamenia a zázraky. Chceš divy, znamenia a zázraky v svojom živote? Tak nevezmeš Božie meno nadarmo. O Ježinko, panenko môj, To znamená, nemôže to byť napríklad každé zneistenie a vyjadrenie strachu, že Boha do toho berieš. On není žiadne zneistenie ani žiaden strach. To znamená, ako kresťan potrebuješ strážiť tieto veci a dávaj si cieľene sa nad týmto zamysli, kedy používaš Božie meno, kedy berieš do úst Boha, lebo je veľký rozdiel, či príde Božia sila, alebo nie do tvojho života. Skutky 19.13. To je jedno fantastické miesto. Lebo, čítam, ale boli sa pokúsili aj niektorí z túlavých Židov, zaklinačov, menovať nad takými, ktorí mali zlých duchov, meno Pána Ježiša. Všimni si, že boli sa pokúsili a teraz to boli, kto to bol? Boli to zaklínači, to znamená, oni vedeli zaklínať, mali nejaké formulky na zaklínanie a zistili, že Pavol používa tiež nejaké meno, tak si to napočúvali, čo hovorí a tiež sa snažili takýmto spôsobom vyhnať démonov z ľudí. A čo hovorili? Zaklíname vás v mene Ježiša, ktorého hlása Pavol. Čo nasledovalo, viete. Takže ten démon veľmi jasne vedel, že Ježiša poznám, hovorí. O Pavlovi viem. Ale vy nemáte žiadny kredit, chlapci. Vy ani len neviete, čo hovoríte a ja si môžem s vami spraviť, čo chcem. Ale však používa meno Ježiš. Však kľudne môžeš zobrať kríž a zjesť cesnak a môžeš robiť to isté. Hej? Toto robia čarodejníci. Každý mag, každý veštec, keď sa na ňo pozrieš, určite bude mať tam aj Bibliu pri sebe, aby dal hodnovernosť svojim čarom. Ešte tam bude mať aj kríž. A ešte bude anielov tam nejakých vyvolávať a cez anielov bude niečo robiť. Ešte aj sviečku tam bude páliť a ja neviem, čo všetko bude možné vymýšľať, aby si dal hodnovernosť nejakými vecami a aby vtiahol vieru toho, ktorého čaruje, aby tomu uveril. A keď ten tomu uverí, tak na ňo uplatní vplyv a uvoľní do ňoho démonov a miesto toho, aby od niečo oslobodil, tak možno ho oslobodí z jednej konkrétnej veci a hodí na ňo ďalších démonov. Poviem vám konkrétny príbeh. Poznám rodinu, kde zobrali takéhoto jedného veštca, psychotronika, ja neviem, jak sa menoval, zobrali si ho a prenajímali mu svoj dom a za krátku dobu zomrel otec rodiny, jeden syn sa zabil tragicky a ostala mama a jeden syn a tá mama skončila, prerušila styk so svetom, sedela len doma a plakala nad tým, čo sa jej udialo a vôbec im nedošlo, že
Je to z vplyvu tohoto človeka. To znamená, vôbec nie je jedno, aké vplyvy, aké meno a čo je za tým, človek dovolí a pustí do svojho života. A keď tieto vplyvy boli na tvojom živote a ty si myslíš, že nemajú žiadnu moc, tak majú takú moc, akú si im dal a zároveň, keď si to nejakým spôsobom pustil, nejaké takéto vplyvy do svojho života, cudzích bohov, hodziaké kliatby, čarovania, prehlásenia na tvoj život, tak cieľene to musíš zo svojho života dať von. Ja sa niekedy vidím mojich priateľov na Facebooku a som niekedy zhrozený. Skoro všetci sú kresťania, áno? A som zhrozený, čo vidím. Čo tam ľudia púšťajú. Priatelia, zamyslite sa nad tým, čo tam máte. Čím sa prezentujete. A keď takto rozmýšľate, jak tie niektoré veci, ktoré vidím, a za čo vám potom ďalší lajkujú a gratulujú a ja neviem čo, na aké veci, tak každý, kto gratuluješ, tak takisto sa pridávaš k tomu. Priatelia, to vám je jedno. Nejdem komentovať alebo vyťahovať konkrétnu vec. Ale tam sa ukazuje, čomu veríš, kto si a čo v tebe je. Potom tu môžeš počúvať kázeň, potom ti môže liesť na nervy, aká je dlhá, lebo prejde po tebe len ako taký oblak, z ktorého neprší a ty ideš domov suchý, ako si suchý prišiel. Ty musíš z toho oblaku tú vodu vysať a ty sa potrebuješ napiť a musíš zmeniť svoje správanie, lebo nedá sa rovnako chovať a čakať iné jednanie. A keď sa nebudeme premieňať, to znamená, že meno Pánovo pre nás nič dokopy neznamená. Je to len formulka Pán ťa požehnaj, to vie povedať každý a tak ďalej. To znamená, zamysli sa, prejdi si napríklad svoj Facebook, čo tam máš, skontroluj si, ak sú tam bláznovstva, vyhoď to stadiaľ. Neviem, prečo sme sa tam dostali, ale pokračujeme. Takže máme týchto dvoch šikovných, ktorí sa boli pokúsili. My sa nepokúšame robiť veci, my povolávame a prehlasujeme to, čo je v Božom slove. Halelujá. A veríme tomu a to dáva hodnovernosť a dáva kredit tomu, že sa tie veci vedia udiať. Takže zázraky sa dejú v mene Pánovom. Po naplnení Svätým Duchom, a pravda, že keď sme pokrstení vo vode biblickým krstom, tak máme právo používať Pánovo meno. Prečo? Lebo sme s ním v zmluvnom vzťahu. Vstupuješ do zmluvy a tá zmluva hovorí, že Pán sa zaväzuje voči tebe, ale aj ty voči nemu. Áno? To znamená, kresťanstvo není o tom, že niekedy ako bábätko, čo si nepamätáš, ťa niekto údajne pokrstil, ale len vytvoril fiktívne členstvo v niečom, čo sa nevolá cirkev v Božích očiach, lebo nie to, či my povieme, že patríme do cirkvi, je pravda, ale či to hovorí Božie slovo, že je to pravda. A keď si to ty skontroluješ, či to na teba platí, tak vtedy buď si v pravde, alebo nie si v pravde. Pamätám si, že malo o mňa záujem jedno dievča a som jej povedal, že ale neverí v Boha. Tak ona mi priniesla krstný list ukázať. Hej? A ona si vravela, že som za vodou, ukázala mi krstný list. A ja som na ňu kúkal, že či je šíbe. Hej? Lebo viem, že neverí v Boha.
že to je jedno, že to je len nejaká formálna záležitosť. Mňa nezaujíma papier. Papier veľa znesie, že? Takže po naplnení Svätým Duchom si sa dostal do zmluvného vzťahu a preto máš právo používať Pánovo meno. A keď sme v zmluvnom vzťahu, tak a uvedomujeme si váhu týchto vecí a berieme tieto veci vážne a nehrešíme používaním Božieho mena nadarmo, tak vtedy sa Boh k nám prizná a uvidíme, že sa tieto veci dejú. Priatelia, nechceme to, aby vždy, keď sa pomodlíš, aby sa vždy Boh prejavil. Nech sa vždy prejaví. Za každého, koho sa pomodlíš, nech sa Boh prejaví. V pondelok budem v snine hovoriť o naplnení Svätým Duchom. V stredu budeme mať zvlášť zhromaždenie. Budeme sa modliť za neveriacich rodinných príslušníkov. Pozývam ťa, prídi. Bohoslužby v stredu budú vyzerať celkom ináč, dobre? Takže bude zmena. Stredy budú ináč vyzerať zhromaždenia. Takže chcem, aby ste prišli a chcem, aby boli skôr také osobné, interaktívne. Nie všetko bude z toho na internete, ale teraz v stredu sa budeme modliť za rodinných príslušníkov. A budeme používať meno Ježiš. Ale verím, že nie len tak, ako nejakú formulku, alebo že by to bolo formálne, ale s vierou a s tou hodnovernosťou, ktorá za týmto menom je. Amen. Po štvrtok sme v Spišskej Novej Vsi, tam budeme kázať, keby ste takto chceli a nemali čo robiť, kľudne môžete aj tam prísť. A v piatok sme už zase v Martine na služobníkoch. Kto chceš, takisto tam môžeš prísť. Asi služobníkom. Bude tam od 17. seminár pre služobníkov. Takže aj toto je z Marty Slovnou a potom je sobota. V sobotu bude o manželstve bude hovoriť Marty Sloan, takže o tomto bude konferencia, verím, že to bude všetko veľmi dobré. Takže po naplnení Svätým Duchom máme právo používať meno Ježiš a Boh ťa nevypočuje pre teba. On ťa vypočuje kvôli záväzku samého voči sebe. Lebo to povedal. On sám sa zaviazal. Prehlásil slovo. A jeho slovo je pravda a je život. Takže toto Pán prihotovil pre nás a toto všetko chce naplniť v našom živote. Takže zjavené meno obsahuje moc a silu. Pozrime sa teraz na Marek 16 až 18. Ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. Kto neuverí, bude odsúdený. A uverivších budú sprevádzať tieto znamenia. A teraz pozri, čo tu je napísané. V mojom mene. Všimni si, všetko to, čo vieš robiť, alebo čo môžeš robiť, sa deje ako? V mojom mene. To sú Ježišove slova. V mojom mene. Ty to nevieš urobiť v svojom mene. Ale vieme to urobiť v Ježišovom mene. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi, hadov budú brať a keby vypili niečo smrtonostné, neuškodí im. Na chorých budú vkladať ruky a budú sa mať dobre. Ako sa to udeje?
v Ježišovom mene. Tým, kým on je. To, čo vydobil, čo dokázal, čo spravil, skrze jeho zásluhy na kríži, skrze to, že nikdy nezhrešil. Darmo by šiel Ježiš na kríž, keby predtým zhrešil. Keby prefackal Piláta, alebo ja neviem, čo by tam, proste raz by sa neudržal a proste dačo by vyparatil a potom by išiel na kríž. Už by šiel zbytočne. Takže to, že Ježiš nezhrešil, je obrovský výkon a kvôli Otcovi a kvôli samému sebe to Ježiš neurobil. Takto rozmýšľaj aj ty, že patrím Ježišovi Kristovi a kvôli Ježišovi za to, čo pre mňa urobil, ani ja nebudem hrešiť. A kvôli Otcovi a kvôli samému sebe, aby som ho nezarmútil. Veľmi pekný príklad je napríklad búrka na mori. A Pavol, keď bol na lodi, tak pozri, aj my sme na takej lodi, ktorá pláve a chtiac, nechtiac sme tam aj my, áno, na tej lodi. A tá loď si niekam ide a Pavol im hovorí, že nechodte a oni aj tak vyrazili, čo nám to bude rozprávať. Aj my hovoríme ľuďom, nerobte, alebo čo majú urobiť, im hovoríme. A oni si robia, čo chcú. Potom príde katastrofa a všetko je zlé. A všimni si, to, čo bolo hodnotné, to, čo viezli na lodi, tak zrazu čo začali robiť? Všetko vyhadzovali, prestalo to mať hodnotu. Čo nadobudlo hodnotu? Zachrániť si život. Zachrániť si život. A teraz Pavol hovorí, keby ste ma počuli, mohli ste si toto všetko ušetriť. Prečo si myslíš, že je toľko utrpenia, bolesti a všetkých možných vecí vo svete? Lebo Boh povedal, že on si vydobil svoj ľud, ktorý zachránil a on ho privedie do neba. A ľudia sa voči tomu bránia. Bráni sa voči tomu Izrael, preto má toľko utrpení. Bránia sa tomu národy, preto budú mať toľko utrpení. A my ako Boží ľud sme medzi nimi. Nás čaká vytrhnutie, sláva Pánovi, ak zotrvávame verní do konca. A takisto uvedom si, že teraz boli tam takí chytrí, tí sa volajú námorníci, áno? Že idú spevniť zadnú časť lode, ale oni chceli zduchnúť na člne. Hej? A Pavol hovorí, keď títo ujdu, nezachránime sa. A zrazu, kto bol veliteľom lode? Už ty si bol zrazu veliteľom lode. Už budú teba počúvať. Pavol a pritom on mal puta. Vojaci povedali, zabíme väzňov. Čiže zabíme Pavla. Veliteľ povedal, nie, však bez neho sme hotoví. Však jediný tu vie, kde je sever. Vie, čo sa stane. Pavol hovorí, v noci hovoril ku mne anjel Pánov a povedal mi, že všetci prežijeme. A potom im povie, najedzte sa, buďte dobrej mysle, aby ste zvládli to stroskotanie. To znamená, svet musí stroskotať, lebo sa prieči Božej vôli. Pretože Boh je zlý, nie pretože Boh bojuje za svoj ľud. Boh miluje ľudí. Dal za nich svojho syna. A teda Božou prirodzenosťou je láska. Tak prečo sú vojny a všetky možné tieto veci, keď Boh je milujúcim Bohom? Nie je to v Božej prirodzenosti, lebo jeho prirodzenosťou je láska, ale Boh je zároveň svätý a chráni
svoju svetosť a chráň a robiť tie veci preto, aby sa ľudia obrátili, dovoli, aby sa tie veci stali, ale kto je aktérom tých vecí, tak je diabol a je človek, ktorý sa prieči Božej vôli. A kto sa prieči Božej vôli, narazí. Nechceš naraziť? Poddaj sa Božej vôli. Dobrovoľne, rád a s láskou. Čiže všimni si, že nie Boh je zlý, ale človek bojuje proti Bohu a my potrebujeme nad tým všetkým víťaziť. A teraz sa pozrime Všimni, Pán koná pre svoje meno a zastane sa ťa. A pozrime sa teraz do 1. knihy Kráľov 8. kapitoly od 27. verša po 30. Či v skutku bude Boh bývať na zemi? Modlí sa Šalamún. Veď hľa, nebesia, nebiesť ťa neobsiahnu. A čo potom tento dom, ktorý som vystavil? Ale však pohliadni na modlitbu svojho služobníka a na jeho pokornú prosbu, Hospodine, môj Bože. Počuj radosné pokrikovanie a modlitbu. Všimni si, ako prichádza k Bohu. O Boženko, keby si tak trochu mohol. A viem, že moc nemôžeš, ale aspoň trošku. Nie. S radostným pokrikovaním, s prosbou, s modlitbou. Čiže, môj Bože, počuj radostné pokrikovanie a modlitbu, ktorú sa dnes modlí tvoj služobník pred tebou. 29. Aby boli tvoje oči otvorené na tento dom, noc i deň, na miesto, o ktorom si povedal, nechže je moje meno, tam, aby si vyslýchal modlitbu, ktorú sa bude modliť tvoj služobník na tomto mieste. A budeš počúvať na pokornú prosbu svojho služobníka a svojho ľudu Izraela, ktorú sa bude modliť na tomto mieste, a tak ty vypočuješ na mieste svojho bývania, čiže budem sa modliť na tomto mieste, ale vypočuješ na mieste svojho bývania, lebo kto nebesia, nebiesť ťa neobsiahnu, ako to miesto, ktoré vystavil. Áno, hovorí Šalamún. A tak ty vypočuješ na mieste svojho bývania na nebesiach a vyslíšiš a odpustíš. Často počujem túto modlitbu, ľudia sa modlia. Pane, prosíme, na tomto mieste sa modlíme, na tomto mieste. Aké je to miesto, na ktorom sa modlíme? Pane, tu sa modlíme, na tomto mieste, teraz nás vypočuj. A teraz ja sa ťa pýtam, že na akom mieste? Kde ťa Boh vypočuje? Na akom mieste? Myslíš si, že dôležité je miesto? Že teraz sme... Nie tu. Na tomto mieste. Nefunguje. Počkaj tu. Na tomto mieste. Toto je dôležité. Teraz sa ťa pýtam, kde je to miesto? Šalamún hovorí, Bože, však tento chrám ťa neobsiahne. Čo s tým? Jak sa máme modliť? Ale Boh povedal o Jeruzaleme, že to je miesto, z ktorého on vypočuje. Dávid dostal zjavenie, že v Jeruzaleme je to miesto a Ježiš z toho miesta bude kráľovať celému svetu 1000 rokov. Áno? Čiže toto miesto je dôležité, ktoré je v Jeruzaleme. No a teraz my sme v háji, lebo my sme v Poprade. Tak je. Pozri, prišla Samaritánka a hovorí, na ktorom mieste, vidíš, o toto sa zaujímala, že na ktorom mieste Boh vypočuje a Ježiš hovorí, že ani v Jeruzaleme, ani tu na tom vašom kopci, ani v tej vašej studni, aj keby si tam skočil. Ale v duchu a v pravde.
To znamená, ty musíš rozumieť, že nie z miesta, na ktorom stojíš, ale kde vierou stojíš, to je to miesto, čomu veríš, o čom si z hĺbky srdca presvedčený, prijal si zjavenie od Boha, toto miesto, na ňom stojíš, na slove, z toho miesta ťa Boh vypočuje, nech si kdekoľvek. Jonáša dokonca aj v tej akvárijnej rybke, keď v more je akvárium, tak aj v tej rybke našiel také miesto, aby ho Boh vypočul. To znamená, našou dimenziou a naším miestom, z ktorého ťa Boh vypočúva, je viera a zasľúbenia Božieho slova. A jaké meno má Ježiš zasľúbené? Že je slovo Božie. Je slovo Božie a je Pán pánov a kráľ kráľov. A keď si stojíš na tomto slove, na tomto mieste v písme, tak na základe toho ťa Boh vie vypočuť. Lebo niekto môže byť v Jeruzaleme, príde tam, odsmúka tam tú stenu hnedú, do tej výšky ľudských perí, áno. Boli ste tam? Kto tam bol, tak vie, že do tejto časti je tá stena inej farby a hore iná. Ešte pokiaľ človek dočiahne. Jak človek nedočiahne, tak tam je pekná biela, čistá. Ale tu je mastná, je tam ľudský povlak, ktorý tam človek dá. A teraz si myslíš, že keď poboskáš tú stenu, alebo sa jej budeš držať. Preto na tomto mieste, Pane, tu som. Aj tam musíš stať na viere, na tej, o ktorej hovorí Šalamún. Nikto nepoznal Boha, len ten, ktorý od neho vyšiel. Takže Ján 1.18. Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený syn, ktorý je v lone otcovom, ktorý vyšiel z neho, áno, on nám vysvetlil. A keď si prečítaš napríklad modlitbu Ježišovu v 17. kapitole Jána, ako sa modlí, tak môžeš vidieť, že táto jeho modlitba vypovedaná trvá a toto je modlitba, čo sa prihovára Ježiš za nás. Takže Ježiš vyhlásil a zjavil nám, tu je napísané, že on nám vysvetlil. Čo nám Ježiš vysvetlil? Ježiš nám vysvetlil, že Boh je Otec. Boží charakter je láska a nie pomsta. A napriek tomu Boh praktizuje pomstu, lebo stráži svoju svetosť. A Boh je k tomu nútený pre hriech ľudí, aj keď to nie je Božia prirodzenosť. Si povieš, že Boh pomsty. No to čo je za Boh? Ježiš príde a druhýkrát ako kto? Ako pomstiteľ krvi, ako sudca. No tak on je potom sudca. On je ten, ktorý sa ide pomstiť, ktorý ide všetkých potrestať. Nie, jeho prirodzenosť je láska. A to nám zjavil Ježiš v Otcovi, napriek tomu, že je spravodlivý, ale nie preto, že on chce robiť súd, ale preto, že ho k tomu donútili hriechy ľudí a padlých bytostí, ako sú démoni, anjeli. Teda len syn pozná otca a Ježiš sa nikdy nevzburil otcovi. Tak to teda nie. A ja už mám toho dosť. Ale toto už je veľa, otče. Ježiš sa dokonalo podriadil otcovi. V čom? Vo všetkom. Sú tu niekto, kto ešte si hovorí, že je dieťa, tak takisto aj rodičom sa treba vedieť podriadiť. Tie deti, ktoré nie sú vo vzbúre voči vlastným rodičom, aj Bohu sa vedia ľahko podriadiť. Tie deti, ktoré sú vo vzbúre voči rodičom, tak potom aj na Boha sa dívajú,
že ani on není dokonalý. Ale Boh je celkom iný ako tvoji rodičia. Aj ty raz, keď budeš rodič, tak zistíš, že tiež nie si dokonalý a že sa dá obrátiť len na jedného, ktorý je. Takže Ježiš sa stotožnil s našim hriechom, aj keď nikdy nezrešil. A druhý raz príde Ježiš ako pomstiteľ. V nebi bola potvrdená právoplatnosť jeho obete pred anielmi a Svätý Duch neprišiel kvôli nám. Ale prišiel, aby vydal vyhlásenie o Ježišových zásluhách. Aby oslávil Ježiša Krista. Aby potvrdil, že všetko, čo Ježiš urobil, tak bolo dokonané, je pravdou a Svätý Duch je to na to, aby potvrdzoval a aby dal vyhlásenie, že to, čo Ježiš urobil do tvojho srdca, že je pravda. Takto sme to vedeli prijať a takto ho vieme nasledovať. Ja už len poviem posledné miesto, nebudeme ho ani premietať, a to je 2. Timoteo 2.19. Ale pevný základ Boží stojí a má túto pečať. Keď má niečo pečať, to znamená, je to potvrdené a je to uistené, áno? A toto robí Svätý Duch. Pán zná tých, ktorí sú jeho. Si jeho? Dal si mu svoj život? Tvrdíš to ty, alebo to tvrdí aj on? Toto je veľmi... Mnohí hovoria, že však všetci sme deti Božie. Ešte aj to hoviatko je hoviatko Božie. Hej? To už úplne majú popletené takí ľudia. Pán zná tých, ktorí sú jeho. A druhá vec, nech odstúpi od neprávosti každý, kto menuje meno Kristovo. Priatelia, veľmi vážne slova. To znamená, keď menuješ, keď ty tvrdíš, že patríš Kristovi, tak z teba musí vychádzať, že si jemu podobný. Ak sú to len reči, napríklad keď sme boli na Bali, a tam keď povieš, že si kresťan, lebo sú tam kresťania. A keď tam povieš, že si kresťan, tak na Bali to znamená, to sú tí zlodeji, tí okrádači a tí podvodníci a čo vedú všelijaké divné veci, to sú tí najhorší ľudia. Takže tam, keď povieš, že kresťan, tak sa im toto vybaví v hlavách. A teraz je pohanené meno Pánovo. A keď ty povieš, že ja som kresťan, prečo ľudia sa hanbia priznať k Ježišovi? Často práve ich vnútro im to nedovolí, lebo sa podľa toho nechovajú. A kresťan má byť ten, ktorý sa nehanbí za Krista a svojim životom, aj svojimi ústami hovorí to, čo Ježiš pre mňa urobil a chcem sa k tomuto priznať. Amen. Takže pevný základ Boží. Toto je pevný základ Boží. A má túto pečať. Sú tam dve tie pečate, áno? Že Pán pozná tých, ktorí sú jeho. Pozná ťa Pán? Vie o tebe? Alebo to ty tvrdíš, že on o ničom nevie? Lebo máš v písme, že prídu takí a hovoria, Pane, a Ježiš povie, nikdy som vás nepoznal. To znamená, netreba byť naivný. Pevná pečať stojí takto. A to nestraším ani seba, ani teba, len dávam do správnej rovnováhy a do Božej bázne každú jednu dušu, aby si tieto veci uvedomoval, lebo inak sa neprejaví Božia moc v našich životoch. A nech odstúpi od neprávosti každý, kto menuje meno Kristovo. Není možné chodiť v neprávosti a potom v mene Ježiš sa modliť a ešte uzdravovať a neviem čo. Nie.
charakter nepustí, Pán pozná, ktorí sú jeho. Takže toto je pevná pečať a keď je niečo zapečatené, to znamená, je to Bohom potvrdené a my potrebujeme toto vidieť, lebo toto je základ nášho kresťanstva. Nie je formálna fraška nejaká, alebo nánosy histórie a hystérie a tradície a nejakých iných vecí, ale potrebujeme odstúpiť od neprávosti. Priatelia, teraz sa budeme za chvíľku venovať Večeri Pánovej, takže otvor svoje srdce. Ja odovzdávam slovo Danielovi a keď prídeme k Večeri Pánovej, tak si uvedom jednu vec, že chceš, aby sa Božia moc prejavovala v tvojom živote. Chceš to? Amen? Čo ja môžem preto urobiť? Aby táto pečať bola na mne. Budú zapečatení. Kresťania budú zapečatení, paráda. A tu je tá pečať. Že musíš vedieť, že Pán pozná svojich, to znamená, na toto musíš mať jasnú, kladnú odpoveď a potom treba odstúpiť od akejkoľvek neprávosti a potom, keď menujeme meno Pánovo, tak Pán sa k nám prizná. Amen. Dávam slovo Danielovi, takže ešte niečo nám povie k Večeri Pánovej a potom pristúpime k nej. Ďakujem. Chcem vás povzbudiť z Božieho slova a to je 1. list Korinťanom, 11. kapitola, Pavlové slova, ktoré hovorí o ustanovení Pánovej večere, 11.23 a ďalej hovorí toto. Veď ja som prijal od Pána to, čo som vám aj odovzdal, že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a keď vzdal vďaku, lámal ho a povedal: toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal aj kalich a povedal: tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť, na moju pamiatku. Kedykoľvek teda jete tento chlieb a pijete z tohto kalicha, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Amen. Vidím tu hneď vo verši 23, vidím tú osobnú rovinu. Pavol hovorí, že to prijal od Pána, prijal to iným spôsobom, ale prijal od Pána to, čo dával ďalej. A ustanovenie Večere Pánovej potrebuješ, tak ako aj pastor teraz hovoril, prijať zjavením do svojho života osobné presvedčenie, aby si nielenže prijal, ale aj rozumel, čo znamená chlieb a čo znamená víno. To znamená, že ty musí mať presvedčenie vo svojom srdci, čo to znamená. Pavol to nielen prijal, ale učil cirkev, prvú cirkev, dokonca aj my z toho čerpáme, pretože je to Božie slovo. Pozrite, v dnešnej dobe veľmi veľa investujeme do zdravej výživy. Mnohí teda, ktorí sú tak zaťažení, tak skúmajú jedlo. Aké to jedlo? Či s umytými rukami? A či je tam dostatok živín? A športovci sa tomu venujú. Je celá veda. Že skúmame jedlá, aby nám boli na prospech. V jednom filme, možno viete, sa hovorí, že keď pil frnžavicu, tak hovorí: vojdi a neuškoď. Ale môže, ale nie veľa. Hej? Nie veľa. Pretože ono vojde, ale môže uškodiť. Vieme, že Ježiš niektoré jedlá očistil alebo vyhlásil za čisté. Čo chcem povedať, že skúmame jedlá, ale Pavol hovorí, že predtým, ako ideme k Večeri Pánovej, my musíme skúmať sami seba. Toto je dokonalý pokrm, ktorý dokáže tvoj život požehnať alebo odsúdiť. Toto nikdy, aj manna, nikdy neuškodila. S takou mannou bežal Eliáš, či nie s mannou, ale bol to chlieb, na púšti a potom bežal k vrchu Choreb, ktorý si pamätáte aj 40 kilometrov. Takže toto je jedlo, ktoré je dané, aby sme potvrdili svoju zmluvu s Pánom. Amen. Neuškodí ti,
pokiaľ Pavol v tomto kontexte hovorí, že mnohí sa zišli v cirkvi, jedni boli opití a druhí hladní. Hej? Lebo mnohí predtým, ale on ukazuje, že toto jedlo je špecifické, pretože toto jedlo, k tomu musíme pristupovať s bázňou a strasením a presne ako povedal Peter, že nie je možné, že ja žijem dvojtvárny život. Život mimo cirkvi a v cirkvi. Pretože keď prichádzam k tomu a Boh to hovorí, že pokiaľ ja nehodne jem a pijem, tak čo robím? Spolu s tým jem a pijem si odsúdenie. A preto hovorí, že mnohí v cirkvi sú chorí a umierajú. Preto my potrebujeme mať bázeň, že keď pristupujeme k tomuto, tak Duch Svätý ti musí vykresliť, ako bolo aj povedané v kázni, že čo znamená, že Ježiš dal svoje telo za teba. Že bol umúčený pre teba, pre tvoje neprávosti a hriechy. Že položil sám svoj život. To potrebuješ vedieť a z tohto ti Duch Svätý mení tvoj život, že Ježiš položil svoj život za teba. Amen. Kolega sa ma pýtal, že prečo v Izaiášovi prorok, Izaiáš 53:10 hovorí, že je to stať mesiánska stať a hovorí, že Bohu sa zapáčilo raniť ho nemocou, zdrtiť, aby ak položí obeť za vinu, videl mnohých žiť a videl mnohých potomkov, ktorí budú živí. Ježiš zomrel preto, dal svoj život preto, aby my sme mohli byť živí. Nie Bohu, pýtal sa ma, či Boh má zaľúbenie v utrpení. Nie. Ale skrze toto utrpenie svojho služobníka priviedol mnohých k životu. Veď hovorí Peter, že on spravodlivý trpel za nespravodlivých, aby nás priviedol k Bohu. Amen? Takže keď prichádzame, to je to telo vydal, aby si ty bol uzdravený. Obeť v starej zmluve, vieme, že odplatou za hriech je smrť. V starej zmluve prinášali dobytok, zvieratá a zabíjali ich, ale nemučili. Prečo Ježiš bol mučený? Prečo prechádzal utrpením? Aby si ty a ja mohol byť uzdravený. On znášal trest za tvoj pokoj. On znášal to odmietnutie, aby si ty bol Bohom prijatý. Amen? Čiže ak to Duch Svätý ti hovorí do tvojho srdca a zjavuje, toto ťa mení, realita ťa mení, že telo, ktoré bolo vydané, ktoré bolo ukrižované, bičované, tak to bolo kvôli tebe a mne, nie kvôli Ježišovi, on bol spravodlivý, bez hriechu. Amen? A vieme, že keď vylial svoju krv, 7-násobné vyliatie krvi, a Božie slovo svedčí, že bez vyliatia krvi nemôžeš mať odpustené hriechy. Toto bola Božia svätá krv. Ježiš hovorí, toto je krv novej zmluvy. Amen? Ježiš vylial svoju krv, aby si ty mohol mať nie že prikryté hriechy, ale ak ich vyznávaš, ak ich opustíš, aby boli aj odstránené a vymazané a pred súdom sa nespomínali tvoje hriechy. Amen? Pokiaľ prídeš pred sudcu a sú tam dôkazy, ktoré má žalobca, tak máš problém. Ale keď prídeš pred sudcu a tie dôkazy boli zničené, právoplatné, pretože Ježiš zomrel a odstránil hriech, tak Boh ťa prijal a dal ti požehnanie. Amen? Preto my musíme takto pristupovať Večeri Pánovej, aj keď to robíme nie vždy, že prichádzam s bázňou. Nemám skúmať brata a sestru a manžela. Mám skúmať seba, či žijem doma, tak ako žijem v cirkvi alebo inde, či som čistý pred Pánom, pretože ak som čistý a naozaj mám odpustené hriechy, môžem pristúpiť k Večeri Pánovej so smelou dôverou, plný viery. Môžem prijať chlieb, vediac, že toto je Kristovo telo. Nie, že sa premieňa, že toto je skutočné telo. Ale skrze chlieb a víno prichádza zmena a transferencia požehnania do tvojho života. Amen? Nie je to niečo mystické, ale to, čo my urobíme, je, že potrebujeme vysporiadať svoje životy. Tak ako hovoril, ja môžem povedať, som v poriadku, ale či to hovorí aj Boh. Pavol hovorí, že ničoho nie som si vedomý, ale nie toto ma ospravedlňuje, ale Kristus. Ty môžeš povedať, Pane, neviem o tom, že mám niečo, ale naozaj, keď si úprimný, povedz, Duchu Svätý, hovor ku mne.
aj nevedomé hriechy. Či to je naozaj tak, ako ja vyznávam. A vec, že aj keď by ťa srdce obviňovalo, Boh je väčší. Ak vyznáš svoj hriech, on ti odpustí. Ak máš prekážku vo vzťahu k bratovi, sestre, k manželke, k šéfovi, aj tam je potrebné človek, aby odpustil zo srdca. Pretože Boh hovorí, že pokiaľ ja neodpustím, tak ani nebeský Otec mi neodpustí. Preto sa modlíme. Odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. Preto hovorím to, ak prichádzame k večeri a príjmame chlieb a víno, potrebujeme skúmať sami seba. Nie skúmať, či toto je dostatočné, aby ťa uzdravilo. Toto je dostatočné viac, aby ťa uzdravilo a posvetilo a zmenilo tvoj život. Ale podstatné a kľúčové, ako pristúpiš k tomuto. S bázňou a strasením máme konať. S posvetením a s úctou. Amen? Tak takto som vás nechcel vystrašiť, ale povzbudiť, aby sme prišli k večeri Pánovej a boli odhodlaní vysporiadať si vzťahy v prvom rade s Bohom. A ešte jedna otázka, kto môže pristúpiť k večeri Pánovej? Ten, kto verí, že Ježiš Kristus je Syn Boží, je Mesiáš a položil za ňo svoj život, zomrel, ale na tretí deň vstal z mŕtvych. Dokonca zostúpil do pekiel. A vďaka Bohu, že on šiel namiesto teba do pekla. Že ty už nemusíš okúsiť hlbiny satanové. On šiel tam, bol na 3 hodiny. My by sme boli na večnosť zatratení. Vďaka Ježiš, že si šiel za mňa do pekla, aby som ja mohol mať život s Bohom. Amen. Takže my sa môžeme postaviť a inštrukcie asi dá pastor, ako to budeme robiť. Haleluja, takže poprosím najprv chváliči, aby prišli k večeri Pánovej a my všetci sa ešte pomodlíme a povedz so mnou, nebeský Oče, ďakujem ti za Pána Ježiša Krista, za jeho obeť, prijímam ju, ďakujem ti, že tvoje slovo prišlo do môjho srdca a mám prehlásenie tvojich úst a keďže som uveril, dal som sa pokrstiť, som spasený, patria mi zasľúbenia a dostal som tvoje meno, aby som ho právoplatne používal, aby bolo sladkou vodou z mojich úst, aby sa mnohí obrátili, aby boli zachránení a aby prišli k večnosti. Preto tú pečať, ktorú si dal, prijímam. Ďakujem ti, že právoplatne ti patrím. A keď chcem používať tvoje meno, očisťujem sa, odpusť mi všetky moje viny, všetky moje hriechy, aby aj dnes spoločenstvo tela a krvi v chlebe a vo víne mi prinieslo život a požehnanie, aby som tak oslavoval a vyvyšoval tvoje meno. Amen. Haleluja. A takto, priatelia, s radosťou, s vierou prídime, vezmime chlieb, víno, ak je niečo zlé, pravda, že si to daj do poriadku. A pokiaľ potrebuješ modlitbu, potom prídi dopredu. Ak si zneistený, alebo vieš, že sa tieto veci teba netýkajú, tak otvor k tomu svoje srdce, lebo Boh ti aj tieto veci vysvetlí. Takže môžeš prísť na modlitbu, kto budeš chcieť, že sa pomodlíme a prídi z tejto strany a potom budeme uctievať spolu Pána.